sobotu 28. novembra sa v Starej Turej uskutočnilo druhé kolo volieb do orgánov Trenčianskeho samosprávneho kraja. Z prvého kola, ktoré sa konalo 14. novembra, postúpili s najvyšším počtom získaných hlasov Pavol Sedláček a Martin Fedor. V našom volebnom obvode Nové Mesto nad Váhom mohlo k volebným urnám pristúpiť 51 720 voličov, ale svoje volebné právo nakoniec využilo iba 7165, čo činilo takmer 13% účasť. Podľa zistených výsledkov získal v obvode Nové Mesto nad Váhom najviac hlasov Pavol Sedláček a tak zostáva vo svojej funkcii ďalšie 4 roky. 28. novembra navštívil naše mesto veľvyslanec Čínskej ľudovej republiky s manželkou a sprievodom. V Dome kultúry Javorina ich privítal zástupca primátorky mesta Jan Tomeš a manažér Slovenskej asociácie čínskeho Wušu Eugen Čásar. Určite každý vie, že je 60. vznik Čínskej ľudovej republiky a preto si Slovenská asociácia čínskeho Wušu dovolila pozvať našich priateľov z veľvyslanectva a pripraviť im k týmto oslavám také malé kultúrne spoločenské posedenie so športovou bodkou, ktorá sa uskutoční na Hurbanej ulici v Zeše. Už za bývalého pána veľvyslanca Slovenská asociácia čínskeho Wušu robila návštevy a vystúpenia pre túto ambasádu a zasa recipročne my ich pozývame k nám do tohto krásneho staroturanského malebného kraja, aby spoznali našu kultúru a ľud podjavorinský. Starú Turu som navštívil už 2-krát. Je to veľmi pekné mesto a veľmi sa mi páči. Kultúry našich národov sú síce odlišné, ale máme veľa vecí, ktoré nás spájajú. A aby sme lepšie porozumeli vašim tradíciám, chodíme po Slovensku a spoznávame vašu kultúru. Tento rok zavítal do nášho mesta opäť Mikuláš. V sobotu 5. decembra prišiel medzi deti na námestie Slobody s plným mešcom sladkostí. Každý, kto zaspieval či zarecitoval, dostal sladkú odmenu. Mama, hviezdička, zjedajú mliečná cestička, tvoja a žúlice, kde som sa cítička. Okrem rozdávania sladkostí mal Mikuláš aj ďalšiu dôležitú úlohu. Spolu s deťmi slávnostne rozsvietil vianočný stromček. Neskôr si deti mohli v Dome kultúry Javorina pozrieť animovanú rozprávku Blesk. Čo ti donesie Mikuláš? Neviem. A poslúchal si? Tiež neviem. Nejakú čokoládu. Čo by som chcel od Mikuláša? Liter vína, dobrého. Lego. No, Lego. Čo ja viem, najprv adventný kalendár, potom nejaké sladkosti. Dobre vysvedčenie vnúčence, aby mali, aby spravili maturity, aby spravili vysoké školy, aby sa dobre učili a boli dobre, nefajčili, nepili. Kúsek zdravia a čo dá nepohrdnem, zeberem vďačnosti. Autíčka. A vieš aj nejakú peknú pesničku zaspievať? Mikulásku, dobrý stričku, modlím sa ti, modlíbičku, slastu svoju ponutavku, daj nám z tvojich darov trošku. 6. decembra sa v Dome kultúry Javorina konal predvianočný benefičný koncert nadácie Život. V bohatom kultúrnom programe sa divákom predstavili žiaci staroturianskych základných škôl, Centra voľného času i umeleckej školy. Ceny za reprezentáciu mesta Stará Tura tento rok odovzdal zástupca primátorky mesta Jan Tomeš. Ako prvých ocenil Lenku Gordíkovú a Petra Nemčeka za úspešnú propagáciu nášho mesta v Kolkoch a ďalším oceneným bol významný archeológ Branislav Kovár. Nadácia Život a správna rada nadácie Život každý rok vyberá minimálne 3 občanov, a to najmä takých, ktorí v tom roku dosiahli mimoriadne výsledky. Ako vidieť, naši traja ocenení dosiahli ozaj krásne výsledky, jak v športe Kolkoch, tak aj v archeológii, a si myslím, že im za tento rok patrí toto poďakovanie, toto ocenenie a úctu
k ich výkonom a práci a reprezentácii nášho mesta. Nadácia Život bola založená ako nezisková organizácia v roku 1996. Odtedy v podstate pôsobí na území našeho mesta. Bola založená za účelom napomáhať rozvíjaniu kultúry, športu, aktivít, ktoré sa týkajú voľného času. Prispievateľom do nadácie sú fyzické a právnické osoby. Z tých právnických osôb sú najmä Elster SRO alebo Metering System SRO zo Starej Turej, ale najväčším prispievateľom a každoročným prispievateľom do nadácie je mesto Stará Tura, a to vo výške 100 000 korún. Na základe tohto všetkého sa nám darí potom v programoch malých komunitných grantov rozdeľovať peniaze na jednotlivé projekty. V tomto roku bolo na 39 projektov rozdelených v prvom a druhom kole vyše 17 000 eur. Je treba poďakovať najmä prispievateľom, ktorí nám svojimi príspevkami napomáhajú plniť účel nadácie, za ktorým bola založená. Program sa niesol v príjemnej vianočnej atmosfére a bol predzvesťou blížiacich sa sviatkov. ...29. novembra odštartoval v športovej hale ďalší ročník Ligy Starej Turej v minifutsale, ktorý potrvá až do 21. februára. Hrá sa každú nedeľu systémom každý s každým 2x25 minút. Zápasy začínajú vždy o 13. hodine a posledný zápas o 7:30 večer. Divákov chcem upozorniť na vianočnú prestávku, ktorá potrvá od 20. decembra do 10. januára, ale nikto z priaznivcov tohto športu nebude ukratený, pretože počas sviatkov sa bude konať vianočný turnaj vo futsale. Na záver vysielania vás chcem popriať za celú televíziu Stará Tura príjemné prežitie vianočných sviatkov v kruhu rodiny a priateľov.